od jednotky a teda sa skúsim nejak obkecať. Ešte dopredu poviem, že si nepamätám, čo som hovoril minule a čo nie, tak sa ospravedlňujem, keď je nejaká duplicita, ale poďme si to prerátať asi celé. Tak máme tu asi nejakú pamäť, máme tu nejaké údaje, má 32 položiek a každá položka má teda 4-bitový kľúč. Tuto to je zle vidno, ale ak sa nemýlim, tak tu niekde by malo byť aj vidno tie indexy, že toto tu sú akože tie, takto tu, je to jeden riadok, to sú tie 4 hodnoty toho kľúča. A ich je tu, tuto tými 3 šipkami hovorí, že ich tam je akože ďalšie a toto je že 0. riadok a toto je posledný. A ak sa nemýlim, tak tuto by malo byť toto 31. Tuto je 0, hej. Takže vidíme, že tých riadkov pod sebou je tu takto 0 až 31, takže je tu 32. To sa tu potom aj hneď niekde budú pýtať. No a každý z tých riadkov 32 má teda 4 bity, nejakú hodnotu, ktorá je tam uložená. To sú teda samotné tieto hodnoty, M-kové bunky. A následne nám v jednom okamihu po týchto tu 4 drátoch zhora pritečie do pamäti teda nejaké 4 bity nejakej hodnoty. A my chceme povedať, že či sme sa trafili alebo nie do niektorej z tých 32 riadkov a prípadne, že ak áno, tak sa nám to dá, že klíč naladen. No, už len logicky tým, že máme teda iba 4 bity, tak v podstate tie kľúče aj vidíme, že nebudú unikátne, keďže na 4 bitoch vieme teda dekodovať maximálne ako keby 2 na štvrtú, takže 16 hodnot a my ich tu máme 32. Ale to napríklad to znamená, že väčšinou v priemere každá hodnota tam bude, že príde nám tu nejaký kľúč, nejaké 4 hodnoty zhora a vyberú sa nám v podstate priemerne 2 riadky, ale nemusia sa 2, niekedy sa môže viac a niekedy sa žiadny. No a jak to teda funguje, tak poďme sa asi hneď takto odpovedať, takže G je komparátor. Tuto nám tým pádom v jednom prvom momente na všetkých týchto 32 hodnot pritečie rovnaké číslo, 0 alebo jednotka. Tu je nejaká uložená hodnota a následne sa skomparujú, či sú tie dve hodnoty rovnaké. Ak áno, tak sa tuto setupne, že proste bola zhoda. No a ak máme zhodu na všetkých 4 Gčkách, tak nám to cez tento end povie, že tento riadok mal zhodu všade a tým pádom tento riadok je OK. No a tým pádom, jak som hovoril, môže byť tých riadkov viacej v pohode naraz, takže sa zhoda nájde vo viacerých súčasne. A keď aspoň v jednom alebo vo viacerých, tak túto pomocou ORu nám to dá, že klíč nalezen. No, takže môžeme hneď aj vypisovať. Alebo viete čo, ja to v podstate túto skôr iba okomentujem a potom aj tak pošlem. Pardon, nie. Tu, jak mám uloženú vypočítanú hodnotu. Takto tu. Takže to skôr takto iba počmaram a komentujem. Takže logickú hodnotu G je komparátor. Ak sú to 2 nuly alebo 2 jednotky, tak je to výstupe jednotka. A blok F je teda hradlo OR a hovorí, že keď sa aspoň jeden z tých kľúčov našiel, tak máme na výstupe klíč nalezen. Koľko vstupu má logická funkcia F? Takže tuto vidíme, že koľko do toho OR hradla tečie vstupov. A ako som povedal, je tu takto 32 riadkov pod sebou, toto je akože jeden riadok, toto je 0, toto je ten posledný a tým pádom ich tam bude 0 až 31, takže ich bude 32. Tuto, hej. Za akú dobu bude nastavený binárny výstup kľúč nalezen, pokiaľ je spoždenie logického členu T? No, tu si treba uvedomiť, že tuto tieto hodnoty zhora pritečú všetky naraz, tieto 4. A tým pádom hneď na začiatku máme sa toto ako keby vyhodnocuje naraz, všetky proste tieto tu komparátory sa vyhodnotia naraz, hej. Takže za jedno T sa mi dostane výstup na všetky tieto hodnoty, sem a sem. Spoždenie drátov zanedbáme, že tento je bližší a tento to má ďaleko, hej, to nás nezaujíma. Takže tuto sa za jedno T dostane na vstup tohto tu endu tieto tu hodnoty a tým pádom tuto na výstupe bude v stave 2T, budeme mať výstup. To isté bude platiť na všetkých týchto endoch, proste všetky tie riadky prebehnú naraz, sa porovnajú. No a tuto nám teda 32 hodnot takto vylezie v stave 2T a v stave 3T ešte tu prebehne tento OR a tým pádom klíč nalezen, tuto bude v stave 3T, hej. No.
spoždenie neuvažujeme pamäťovej bunky. Závisí doba vyhľadávania položky na jej umiestnení v pamäti. No tak ako hovorím, nezávisí, v podstate to, že niektoré dráty sú kratšie, niektoré dlhšie, nás fakt nezaujíma. A všetkých tých 32 hodnôt sa proste prehľadá v jednom okamihu súčasne. Takže jedno, na ktorých z tých 32 riadkov to proste bude nejaká hodnota, toto bude konštantné, takže nie nezávisí. A uvedte aspoň jedno využitie asociatívnej pamäti v bežnom osobnom počítači, tak ak sa nemýlim, tak toto by sa bežne používa v cachoch procesorov. Toto tu bol príklad, teda čo viacerých zaujímal, tiež som s tým mal dosť problém. A je to taký zvláštne vymyslený príklad, lebo v podstate v praxi sa bežne stretneme iba s tým nejakým štandardom, 32-bitovým IEEE štandard, či ak sa tomu nazýva. No ale tuto je to také viac na zamyslenie sa. No a je to dosť jednoduché našťastie, máme tu iba 5 bitov, v našej skupine ich bolo 6. A z toho je to, že 2 sú na exponent a 3 sú na mantisu. To znamená, že budeme mať 2 iba takto a ten exponent nám teda udáva posun. No a tým pádom to bude číslo od 0 do 3, hej. Maximum tam budú 2 jednotky. A tuto budeme mať nejaké číslo, toto je tá mantisa. A maximum teda môžu byť tiež 3 jednotky iba. No a jak si to teda... Takže čo nám môže výsť maximálne? No tak maximálny... Alebo jak to vôbec prebieha? Tak toto je dobrá pomôcka, že to je celé uložené v tvaru 0, čiarka a mantisa. Takže vždy bežné číslo bude uložené takto a následne tu bude tá mantisa, tieto 3 hodnoty. Takže ak tu by bolo napríklad, že 0, 1, 0, to je opäť príklad proste, tak tu bude takto hodnota. No a teraz máme desatinné číslo, no a podľa toho, aké tu bude tento exponent, tak o toľko sa nám posunie táto desatinná čiarka týmto smerom. Takže ak by bol exponent 1, tak sa nám posunie sem a vyjde nám hodnota 0,1, čo by bolo teda v desatinnej sústave 0,5. Ak by bol exponent 2, tak bude posun sem a vyjde nám teda, že to je 1,0. A ak by bol exponent 3, tak sa to posunie takto maximálne a vyjde nám tým pádom, že by to bolo 2,0, hej. No a keď tam dáme teda 7 jednotiek, tak posun bude teda 3 a tuto bude 1, 1, 1. Takže keď to ešte takto zapíšeme, tak máme 0,111, posun 3, takže raz, 2, 3, čiarka a vidí nám, že to je ako keby takto, že 1, nič, pardon, takto samozrejme 1, 1, 1 celá a to je tým pádom sedmička. Oni to tam asi chceli uviesť aj v tom ich tvare, no tak proste bolo by to 7 jednotiek. Toto je v podstate iba výpočet, tak ale bolo by to takto. Toto je posun a tuto sú tie 3. Toto je v tom ich. No a minimum by bolo tým pádom v podstate nulový posun a aj mantisa bude 0. Takže to číslo bude v podstate, že 0 a celá 3 nuly, hej. Takže to bude 0. Uvedte mantisu a tuto máme teraz dvakrát rovnaké číslo a máme iba iný exponent. Tak exponent je raz, toto je proste 2 a tu je exponent je posúh 1. Takže jak na to skúsime, no v podstate nemáme ani veľa možností, máme tam fakt, že iba 3 bity, tak to by sme mohli nejakým pokusom omylom prísť k tým hodnotám, no ale ak sa nemýlim, tak by to malo byť, no takto skúsime napísať, že 1, 1, to tam logicky bude, lebo sú to takto dve hodnoty a teraz, že kam dá tú nulu. No a ak by sme dali, že takto nulu, tak nám vyjde desatinné číslo, toto by, takže oni sú mantisu. Takže ak by som povedal, že toto je mantisa, tak preto dám nulu a mám toto číslo a ak je teda exponent 1, tak to hovorí, že posun je 1, takže to bude takto, sem, čiarka. A to mi tým pádom aj vyšlo, keď na to pozerám, keďže to je teda 1,10 a to je teda 1,5. No a teraz to isté vieme urobiť teda aj inak. A vieme to urobiť aj tak, že tu dáme túto nulu dáme inde, takže tie 3 hodnoty, ktoré tam od nás v podstate chcú,
spravíme takto, ale to defaultné číslo bude vyzerať tým pádom takto a posun je tuto o 2. Takže raz, 2, čiarka a vyjde nám, že to je 1,1. A vidíme, že toto číslo 1,10 je v podstate to isté, čo toto, ale toto má väčšiu presnosť. Takže jak odvodiť tú presnosť? Teoreticky by sme sa mohli skúsiť dať o jednotku viacej, ale toto bude polovička odchýlky a tým pádom to bude, ak sa nemýlim, toto bude menej presné, takže toto bude presnosť iba 0,25. Pardon, sem. A toto bude presnejšie, keďže mám tu ešte o jednu desetinu číslicu viac, takže to by malo byť polovička z toho. A to bude takto. Môže byť. Pozerám Discord, či sa niekto pýta. To je veľká z najmenšieho možného bytu. No. A koľko by to teda podľa teba malo byť? Daj si pozor, pri tej mantise bol som u Vašička, ktorý vravel, že keď sa pýtal na mantisu, tak tam... Hej, má to byť bez tej nuly, viem. Ja som to tu ukázal kvôli výpočtu, ako odpoveď mám... Pardon. Takto, hej. Má to byť iba toto, tu chcú iba mantisu. Toto mám. Ale... Tak keď sa tým logicky zamyslíme, ako môžeme urobiť chybu. 0, 1, 1. No keby sme mali o jednotku iné číslo, tak by sme mali, že 0, 1 a napríklad 0. Urobíme ten posun o 2, vyjde nám to takto, takto 1. A vyjde nám hodnota 1,0. A to je tým pádom jednotka a toto bola 1,5, hej. A chyba tým pádom bude polovičná z tohto intervalu. Lebo tieto čísla vieme vyjadriť celé. Presne. No ale oni sa pýtajú, že maximálnu odchýlku, ako keby maximálnu chybu zobrazenia. A to je presne hodnota, ktorá je medzi nimi, ak sa chápeme. Takže to bude 0,25 si myslím. A to isté tuto, keby sme sa sekli o jednotku, tak by nám vyšlo, že to je 1, 1, 0, tak chyba o jednotku bude 1, 1, 1. Hej, to je o jednotku. To je 1,75. A rozdiel v tomto, tu je 0,25. Ale toto je presná hodnota, ktorú vieme vypočítať. Toto je presná hodnota, ktorú vieme vyjadriť. A najväčšia chyba, ktorá je číslo medzi nimi, ktoré proste sa musí prikloniť na jednu alebo na druhú stranu, je polovička toho, takže 0,125 si myslím. Hej. No, proste rozdiel jednej hodnoty a rozdiel druhej hodnoty a to číslo uprostred je najvzdialenejšie číslo od nich, takže 0,625 by sa zaokrúhlo hore alebo dole a to je teda najväčšia chyba. Tým pádom tu je to toto a toto je rozdiel je tam 0,5, takže to bude najväčšia odchýlka bude 0,25. Tak asi môžeme ísť ďalej. Máme tu SRAM so 4 blokmi klasicky a máme ju poadresovať. Dobre, prvá otázka je, že do ktorého bloku prebehne zápis, zdôvodnete. Tak tu si môžeme toto číslo asi najlepšie premeniť na binárne. Takže to by sme mali 0, 1, 0, 0, to je 8. Potom tu by boli 4 nuly, to sa nechce písať. Tu by boli ďalšie 4 nuly.
a potom by tu bolo D, čo je, ak sa nemýlim, 13. Takže asi to je 15 minus 2, takže tak. No tu by boli proste ďalšie nuly. No, a toto by bola teda celá hodnota, ktorá je na adresovej zbernici. Adresová zbernica udáva, že na ktorú adresu sa niečo uchová. Na datovej zbernici je hodnota FF, to je iba, že čo zapisujeme, ale to nás v podstate vôbec nebude zaujímať. Takže jak to funguje, skúsme ešte vysvetliť. Tuto na týchto 8 bitoch, na datách, príde tá FF-ka. A tá sa v podstate chce dostať ako keby úplne na všetky bunky. Takže na všetky tieto 4, čo sú to, 4 bloky. A do každého bloku sa ešte zároveň ako keby chce dostať do každej adresy. No aj, takže to nás v podstate vôbec nezaujíma, ale nás zaujíma, že do ktorej tej reálnej adresy sa dostane. Tým pádom, tu máme, že týchto 16K, to je 2 na 14, keďže tu je 14. No, a pomocou tej adresy naadresujeme jednu konkrétnu z tých 16 000 hodnôt v tej danej bunke, alebo nie bunke, jak sa to hovorí, blok. Ale táto adresa, tým pádom tu je vždy nejaká nastavená, nám vždy vyberie konkrétnu adresu vo všetkých 4 blokoch naraz, vždy rovnakú, hej. Takže napríklad tu by bola nejaká adresa v tomto bloku, ale naraz to ukazuje aj na túto adresu, na túto adresu a na túto adresu. A potom pomocou toho, aké je číslo tu, sa nám vyberie iba ten príslušný blok, že ktorá z týchto 4 hodnôt sa použije na výstupe sem. No, takže takto sme si to napísali. A tým pádom spodných 14 bitov je vždy konkrétne tá adresa. Tým pádom tu máme, že 4 plus 4 je 8, 12 a z týchto dvoch ešte 2 sú adresové. Takže toto tu nám udáva, že kde to je v ktorom... To je proste tá hodnota, ktorá je tu 4 krát rovnaká. A táto hodnota, ktorá je tu vpredu, nám hovorí, že ktorý blok sa vyberie. Takže máme tu 0,1, to pozrieme do decoderu, a 0,1 je teda 1 a je to tým pádom tento drát sa použije. Takže to bude odpoveď IC2. Aká je celková kapacita pamäti? Tak máme tu, že každý blok má 16K krát 8 bitov, tým pádom to je 16K krát 1 byte, takže 16K bajtov a máme ich tu 4, takže to bude 4 krát 16 kilobajtov. Alebo krát 8, keď to chcete v bitoch. A aká je hlavná výhoda pamäti SRAM oproti DRAM? To som sa tiež už určite zmienil naposledy, ale teda SRAMky sú tie, ktoré si uchovávajú informáciu a netreba ich obnovovať, a DRAM je dynamická RAM a tam potrebujeme stále dávať prúd na to, aby sa obnovila v nej informácia. No, ak to ešte niekto nepochytil, môžem si to asi v rýchlosti sem zopakovať, ak to tu v rýchlosti nájdem. A je tam taký jeden pekný obrázok, kde to vidno. No, presne tuto som tu myslím aj minulý stream ukazoval. Tu sú 4 možnosti, ako riešiť tie pamäte. Tieto dve vľavo sú v podstate to isté a obidve sú to SRAMy a tu vpravo máme DRAM. Takže tuto je schéma toho SRAMu, na to sa budú aj ďalej pýtať, že koľko je tu tých tranzistorov. A ako som už minule ukazoval, ona funguje tak, že keď musí byť pod napätím, keď sa chce zapisovať, hej. Takže mi tu pritečú dáta, keď tuto sa mi povolí, jednotka dojde, tak sa aktivuje tento tranzistor jednotka aj dvojka a počas toho sa tým pádom môže z neho zapisovať aj čítať naraz. Takže tu, povedzme, že toto je povolené, môže sa s touto konkrétnou bunkou pracovať a ešte vysvetlím, táto bunka drží informáciu o jednom jedinom bite, hej. Takže ich tam musí byť, že fakt brutálne veľa. Takže tu mi dojde nejaký bit, ktorý chcem uložiť, tuto sa mi zapla jednotka, takže pretečie dnu, je na tomto dráte v strede. Ak to bola jednotka, tak tu jednotka zaktivuje tento tranzistor. Ten mi teda túto prepojí, toto je ZEM 0 a prepojí sem 0 a túto do srdca, do stredu toho tranzistoru sa uchová hodnota 0. A v tomto momente, keby sme to aj celé odpojili od napätia, tak tie tranzistory zostanú v nejakom stave pootvárané alebo pozatvárané a neskôr, keď to naspäť pripojíme na napätie, tak proste ten to, ako sú tie tranzistory v akom stave, sa uchová a potom to teda vieme zase prečítať z toho. A teda sme si všimli, že nejak dotiekla nám sem jednotka, uchovala sa 0 a v ďalšom takte sa zase prečíta, tým pádom na výstup mi príde 0, aj keď sme uložili jednotku. A to preto, že to funguje tak, že na výstupe je negovaná hodnota, ktorú sme zapísali. Je to tu aj preto touto čiarou poznačené.
Takže keď chceme zistiť, aká reálne hodnota bola uložená, tak musíme znegovať výstup. Hej. Takže kebyže tam dáme 0, zapíše sa 0, na tomto dráte 0, tým pádom tento tranzistor sa nezapojí, ale zapojí sa tento tranzistor a ten by tam donesie zhora napätie jednotku a tým pádom tu bude jednotka na tomto dráte a keď to prečítame, tak z toho vyjde jednotka. No a to sa tu teda aj pýtajú, že hej, som už povedal, SRAM môže odpovedať na napätie, je statická a DRAM by takto nefungoval, lebo keď si ukážeme hneď pod tým DRAMku, tak tá vyzerá v jednoduchosti takto. No a tuto máme nejaký kapacitátor, kondenzátor a to, ako je nabitý, tak hovorí, že či je tu jednotka alebo nula. Ale tým, že on je pripojený na Zem, tak sa postupom času vybíja. A to postupom času sa myslí, že veľmi rýchlo, to je v stotinách sekundy, ak sa nemýlim. A preto sa niekoľkokrát za sekundu musí proste tá jeho hodnota že obnoviť. Takže sa pozrieme, aká tu je hodnota a znovu tam akože nabijeme ten kondenzátor doplna, aby sa nevybil. A tým pádom, keď stratíme prúd, tak sa všetko dá do nuly a nevieme potom prečítať, čo tam bolo. Takže DRAM je dynamická, tá by sa vybila. No, môžeme ísť ďalej. Ešte pozriem do chatu, či sú nejaké otázky. 8 na bitoch je... Má sa teda vybrať IC3. Pardon, napísal som, jasné. Ospravedlňujem sa. Hej, samozrejme to je 1, 0, tým pádom sa mi vybere 2, tým pádom sa vyberie toto sem. To je to IC3, OK. Tuto je hneď dobre si akože uvedomiť, že ktorým smerom sa tu bude posúvať. Na toto si dať bacha, aby ste to neurobili celé zrkadlovo. A jak som to urobil ja, som si normálne, že zobral papier, takto som si to že otočil o 90 stupňov a neviem, či to viem otočať nejako. To nie je Photoshop, tak asi nie. A takto som sa na to kúkol. A teda zoberieme si, že jak to chcú. Takže chcú to, že doprava. To znamená, že tu máme nejaké 4 hodnoty, A0 až A3, a chceme ich posunúť doprava. Tým pádom, keby sme robili posun iba o 1 doprava, tak táto hodnota sa dá sem, táto sa dá sem, táto sa dá sem a keďže je to rotácia, tak táto sa takto pretočí a prejde sem, hej. Kebyže o 2 hodnoty, tak tým istým smerom. Ale dôležité je uvedomiť si, že či doprava alebo doľava, a tým pádom hneď vidíme, že tuto ide šípka ako keby od tej jednotky, že dohora. Hej, keď si otočíme ten papier naspäť pekne. Keby tu bola rotácia doľava, tak máme nejaké číslo. Ale nemusí to byť no proste dám takto na číslo 1, 2, 3, 4, nemusí byť ani binárne. A rotácia doľava nám teda hovorí, že to bude 2, 3, 4 a takto jednotka sem. Tým pádom by sa všetko by sa posunulo ako keby pri rotácii doľava takto. No, premážem si to. Takže dôležité z tohto si iba zobrať, že to ide smerom hore. A tým pádom to bude takto. No a zase tu ide o tie posuvy. Inak, bacha, toto bolo vypočítané zle, to čo je na FitCheats, tak to potom aktualizujem. Ale vždy na tomto prvom leveli robím posun o jednotku, na tomto druhom robím posun o 2 a keby som tu mal v sérii ďalší tretí, tak by to bolo o 4, následne o 8 a tak ďalej. Takže, čo ešte dobre si uvedomiť, jak to sa vždy predratuje ako prvá vec, že takto proste, keď je posun o 0, tak musím dostať na výstup to, čo som do toho vložil, hej. Oni tam chcú iba tretí riadok, ale urobíme si to možno aj celé. No a teda, tuto máme level tých multiplexorov, ktorý organizuje posun o jednotku. Takže oni sa posunú buď všetky, alebo žiaden. Takže tuto bude takto tento S-kový vstup, ktorý hovorí, že či sa vykoná posun, alebo nevykoná. Ak tuto dám 0, tak sa nevykoná a prepojí sa to takto. Ak tam dám jednotku, tak sa vykoná posun a pripojí sa tá druhá vetva. Použijú sa všade jednotky. A ako som hovoril, tak to bude dohora, keďže to je rotácia vpravo.
to som si tu dole skúšal kvôli tomu. A tým pádom teraz viem urobiť rotáciu o 1 bit. No ale ja chcem urobiť všetky možnosti, takže keďže sú to 4 bity, tak chcem urobiť rotáciu o 0, o 1, o 2 a o 3. No a tým pádom na Discorde, alebo na Fitcheese je to urobené takto. Takže týmto vieme zabezpečiť, že A3 najďalej kam sa dostane, tak sa dostane sem. A keď sa vykoná aj ďalší posun, tak sa dostane maximálne do B1. Nikdy by sme ho nevedeli dať, ale do B0 na výstup, hej. Takže logicky tento posun, jak som hovoril, bude o 2, nie o 1. Takže tento by bol sem, tento by bol sem, tento by išiel sem a následne ako keby sa to otočilo a pôjde dole. A tento by tiež išiel ako keby takto sem, o 2 hore a vytečie to sem, hej. Keď si tak predstavíme, takže to bude takto. Ja to možno prepnem sem vedľa, kde to mám urobené. Tu je to trošku krajšie. A toto chcú ako finálnu odpoveď. Takže spojiť S-ko v jednej úrovni, všetky 4 spolu. To isté v druhej. A chceli iba takto ten tretí riadok urobiť multiplexorov. Takže chceli iba hej, tretí riadok. Takže toto je tretí riadok. A iba to, že ide do ňoho z dola. Takže toto. A tu chceli, ktorý ide do ňoho, takže je tento. A tento by mali takto odvesť dola, ale je to tým potom tento, čo ide hore. A následne to ešte chceli tú hodnotu. Tak to už som aj ukazoval. A chceli teda urobiť konkrétny príklad, že ako to zapnúť, aby prebehla o 2 bity. Tak aby prebehla o 2 bity, tak tuto o 1 bit to nechceme posúvať a o 2 bity to chceme posúvať. Takže do tých S-iek, tuto by sa všetky S-ka použili. Hej. Tuto sa proste o 2 bity vykoná a o 1 bit sa nevykoná. Keby chceli rotáciu o 3 bity, tak sa musia vykonať aj tento a následne aj tento, spolu je to o 3. A ešte to teda konkrétna hodnota, ako sa to posunie, tak jednotka táto vľavo sa posunie sem, potom 0, 0 obtečie a pôjde sem a jednotka zase pôjde o 2 doprava, takže skončí až tu. Hej. Tu je možno aj fakt dobre si nakloniť ten papier a urobiť to takto, jak som to urobil ja. Aj na skúške. Tak, nejaké otázky? Stream, fú, tak to už asi nedám, sorry. To už bolo veľmi dávno. No, poďme asi ďalej. Pozriem ešte vedľa na počítači, či niekto niečo píše mi. Ok, nič. Takže chcú zase nejakú pamäť. A tu sa bavíme o spoľahlivosti. Rozmýšľam, či to idem písať, alebo vám ukážem už rovno toto. Tak, sú 8 rovnakých modulov, je nejaká pamäť. To je v podstate to isté, čo tu. Hej, tu sú 4 moduly. Pardon, tu mám tú chybu, toto tu samozrejme je zle, hej. To ešte fixujem. Takže, na to, aby fungovala pamäť, tak nestačí, že funguje 1 z 8 modulov, alebo 7 z 8, alebo koľko. Tu by sme proste mali obmedzenú pamäť, musia proste ísť všetky, hej. Takže musí ísť 8 z 8. Takže toto tu je v podstate jednoduchý vzorec, ktorý treba vedieť a je to miliónkrát v prezentácii a hovorí, že v nejakom konkrétnom čase, napríklad, že v čase 2 sekúnd, že aká bude pravdepodobnosť, že systém bude bez poruchy. Tak keby to chceli vypočítať, tak tu si dáte, že T sú 2 sekundy a lambda je teda, tu by bola udaná, tu je táto 95 a by ste to dopočítali, ale takto to chcú iba takto tu obecne. No a tuto je teda pravdepodobnosť, že bude celý systém fungovať, ak funkčnosť toho jedného je proste 0,95. Takže na 95% funguje jeden. Ale my chceme 8 krát ako keby, že musí všetkých 8, takže to je 0,95 na 8. Hej. No a tuto chcú, že sme dostali 2 nové záložné moduly, takže dokopy máme 10 tých pamätí a stačí, že nám funguje teda tých 8 z 10. Tak, aké sú možnosti, aby nám to fungoval systém? Tak, buď funguje ich všetkých 10, aj s tými záložnými, alebo ich funguje 9 z 10, alebo ich funguje tých 8 z 10. No,
tak to, že ich funguje 10 z 10 je zase 0,95 na 10. A to nie je až taká veľká šanca, to je na 60%, ako vidíme. Ale zaujímavejšie sú tie ďalšie postupy. Takže aká je šanca, že ich funguje 9? A presne 9. Nehovoríme, že najmenej 9, ale že presne 9. Tak to je to, že ich funguje 9 a 1, že nefunguje. Takže to je 0,95 na 9, ako keby ich bolo 9. To je pravdepodobnosť, že tých 9 ich ide. A tuto je, že ten 1, čo nejde, tak to je doplnok. Takže s 5% šancou na prvú, lebo iba 1 nechceme, aby išiel. Tak to je pravdepodobnosť, že ich teda ide 9 z 10. A teraz ešte tu sa preto vkladá toto kombinačné číslo n nad i. Tu som ho nenapísal, lebo to je jednotka. Ale hovorí, že koľkatými ako keby možnosťami vieme ich zoradiť za sebou, hej. Takže toto si vieme tak jednoducho predstaviť, že koľkými spôsobmi môže ako keby ten jeden nefungovať. Takže v jednom prípade nefunguje 0, v jednom prípade nefunguje prvý, druhý, tretí, takto až po ten posledný. Máme ich 10. Takže ako keby 10 variácií môže byť, že ktoré z nich nefunguje, takže preto tu je krát 10. No a tuto je to presne to isté, zase ich máme 0,95 krát 8, lebo fungujú presne 8. 2 nefungujú, takže to je šanca, že nefunguje na druhu. No a zase sa pýtame, že koľkatými spôsobmi môžeme v podstate vybrať tie dva nefunkčné. Alebo akože, ako navariovať tú chybnosť, že ktoré idú a ktoré nejdú. Tak to je 45 a to je tým pádom takto napísané, že to je 10 nad 2, hej. Takže toľko variáciami vieme ich akože pomiešať. A keď to celé prenásobíme, tak nám vyjdú tieto čísla. Vidíme, že v podstate na 75% sa uplatní tá možnosť, že ich funguje 8 presne z 10. No a tieto tri hodnoty sčítame, tak to je nejakých 0,6 plus 0,3 a vidíme, že nám to vychádza takmer 100, ale vyjde to 98,85, takže na v podstate takmer 99% bude celý systém funkčný. A hej, treba si dať bacha, aby to neprešlo cez 100% samozrejme. A keby vyšlo niečo podozrivé malé, tak je to zrejme tiež blbosť, hej. Tuto som teda toto mohol, ale akože on to platí ešte obecne, hej, poviem. Táto 45 je teda 10 nad 2, desiatka je 10 nad 1 a tuto je to 10 nad 0 a 10 nad 0 je 1, hej. Takže tuto mohlo byť 1 krát, aby to bolo pekne zarovnané. Tak, sú k tomuto nejaké otázky? 5 FPS. No to sa ospravedlňujem, neviem, jak to môžem opraviť. Ale 0,7 plus 0,3 plus 0,5. Aha, tu som očividne niečo hodil zle z kalkulačky. Pardon, tu mi chýba 0. Dobre, že hovoríš. Toto tu, posledné, to bude 0,07. Ja som to hádzal do kalkulačky a vyšlo to. Toto je 0,07, takže to je v podstate 7 plus 31, takže spolu toto tu je 39 a 60 je tých 99. Tu chýba 0. Pravím. OK. Takže potom nakoniec toto, jak som hovoril, nie je až také pravdepodobné, keďže to je iba 7%. Takže najpravdepodobnejšie je práve, že ich pôjde všetkých 10. Ale spolu to vyjde. No, môžeme ísť ďalej. Máme nejaký procesor, ktorý pracuje na nejakej frekvencii s napätím 1,6 V a máme uviesť príkon v MIPS. Pokiaľ je priemerné CPI 2, tak CPI, alebo takto. Frekvencia je teda 1,5 GHz, to hovorí, že koľko taktov proste udrie ten procesor v jednej sekunde, hej. Takže keby každým tým taktom nám prišla na výstup hotová inštrukcia, tak by to bolo 1,5 gigamips, alebo čo by to bolo. No ale tým, že že CPI udáva, že koľko taktov treba na jednu inštrukciu. A na jednu inštrukciu teda treba 2 takty. Takže to bude presne polovička z tohto, hej. Takže to bude 750 miliónov inštrukcií za sekundu sa vykoná. V podstate stačilo to primitívne podeliť, hej. A ako sa zmení výkonnosť vzhľadom k prípadu A, pokiaľ procesor podtaktujeme na 1,1 GHz? No tak už len triviálne
ide o nárast alebo pokles, tak samozrejme, že keď niečo podtaktujeme, tak nám výkonnosť klesne, takže to musí byť pokles. A zmení sa zo 100% na 73, podelíme to takto. Jožko mi ešte odporúčal tým pádom povedať, že výkonnosť klesne o 26,6%, takže tak lepšie je. Ale teda nová výkonnosť bude 73,3%, hej. Toho pôvodného, ktoré to podelíme. No a toto je zaujímavejší príklad. Ako sa zmení príkon vzhľadom k prípadu a pokiaľ ho podtaktujeme, ale znížime aj napätie. No, tu je vzorec na príkon. Toto je nejaká konštanta, alfa, ktorá pokiaľ viem je 1/polovica. Toto C úprimne neviem čo je, ale ani... Neviem, je to taká fyzikálna veličina, ale ktorá nám proste z tohto vzťahu vypadne. No a následne tu máme teda tú frekvenciu a máme tu že napätie na druhu. No a keď dáme do pomeru toto tu dvakrát pod seba, nové versus staré, tak jediné čo sa nám mení je to napätie, to Včko a tá frekvencia. Tie dve hodnoty sa vykratia. Takže som to hneď škrtol. A vidíme, že to napätie to ovplyvňuje kvadraticky na druhu a frekvencia klasicky. Takže no to vypočítame, že pôvodne by to malo takýto tu príkon a ponovom sme v podstate na polovici. Hej. A pritom sme znížili o nejakých 25%, ak sa nemýlim iba. Proste znížili sme z 1,5 GHz na 1,1, čo je proste o 1/4 sme išli nižšie, ale energetická úspora je proste oveľa vyššia. A to práve preto, že je to na druhu. Dobre, to teda pokratíme tie dve hodnoty, ktoré nám vyšli. A dokonca teda zase toto výsledok, že nová hodnota je 41% z tej pôvodnej a tým pádom sme ušetrili skoro 60%. Takže o 60% nám to stačí menej napájať alebo to proste bude mať menší príkon, ale vo výsledku to iba o 25% klesne výkonnosť, akú pocítime na tom počítači. K tomu je nejaká otázka? OK, tak poďme si ďalej. Klasická vec, parita a strojenie. Máme nejaké data. Strojenie, že každý bit napíšeme 3-krát za sebou. A parita by bola tým pádom takto, 0, 1, 1, 0. A ak má byť súda, tak si spočítame, že už teraz je to súdne číslo, takže párne, keďže sú tu dve jednotky. A tým pádom to máme zachovať párne, takže pripočítame 0. Keby tu bolo napríklad 3 jednotky a 1 0, tak spolu je to nepárne číslo a chceme z neho urobiť párne, takže by sme tu museli vložiť jednotku, hej, to je snad jasné. Vidíte inštrukciu pre zápis hodnoty, ak je do periférneho zariadenia, ak je teda zdieľaný priestor alebo vlastne adresový priestor. Tak toto je proste pomocou inštrukcií move a toto je pomocou inštrukcií out. Hej, neviem moc čo k tomu povedať. Úprimne som to mal aj na skúške zle, toto som fakt nevedel. Pozriem ešte vedľa. OK. A akú hlavnú výhodu prináša použitie mikroprogramového hrača v procesore? Tak to som... Neviem, či vedel na skúške, alebo či sme my vôbec toto mali, ale ChatGPT hovorí, že vďaka tomu, že tam máme radič, tak vieme teda prekonfigurovať ten inštrukčný set a vieme teda zmeniť v podstate to, ako sa procesor rovno chová, bez toho, aby sme ho museli nejak predratovať alebo niečo iné, proste aby sme zmenili hardware. A ktoré signály využíva systém asynchronnej komunikácie, ktoré riadi na jednostranne? To je tiež v podstate teória. Možno najlepšie bude ukázať z Discordu. Tu. Na tomto slajde. No, to som... OK. Tak vidíme, že toto sú akože dve komunikujúce zariadenia
A v podstate tu ide o to, že vždy iba jedno prenáša dáta na ten druhý. Takže ten master tomu slaveu akože je nadriadený a v tomto prípade synchrone to funguje pomocou clocku, takže prenáša mu svoju proste clock frekvenciu a teda hej, tu vidno, že master generuje clock a zároveň riadiacimi signálmi si dávajú najvo veci. No a asynchrone to teda funguje bez clocku. A tým pádom, tu jak sa píše, tak ak to je jednostranne, tak je to bez potvrdzovacieho signálu a obojstranne by bolo, že ten slave ako keby signalizuje, že dostal tie dáta, takže by mu spätne potvrdil, že OK, prijal som dáta. Takže v tomto prípade je tu otázka na jednostranne, takže potvrdzovací sa nepoužíva a clock sa nepoužíva, keďže je to asynchronne. A napríklad z čítania vysvetlíte princíp aritmetických operácií, ktoré využívajú datový paralelizmus. To už som niekomu asi aj vysvetľoval v Discorde, ale o čo ide? Tak to hovorí, že sa v jednom kroku čítajú, keď sa vykonáva jedna matematická operácia nad veľkou množinou prvkov, a jak si to vieme predstaviť v realite, tak ja si to predstavujem ako, že to je na grafickej karte napríklad, to je nejaká operácia na obraz, vykreslovaný a že chceme ju aplikovať na celý obraz všade. Na každý jeden pixel rovnako. Takže napríklad chceme, ja neviem, previesť všetky pixely na čierno-biele alebo zmeniť intenzitu. Tak ich všetky prenásobujeme jednou konštantnou farbou, hej. Takže v podstate sa zoberie, akože toto je pixel po pixli a ku každému sa teda pripočíta nejaká ďalšia hodnota. A vo výsledku zase nám vyjde takto proste veľký slíš výsledkov, hej.